Vítam vás u dneskajšieho videjka a dneska si otestujeme všetky najlepšie svetoznáme deky. Vidíte, že som práve v mojom núsku, aby som to vedel otestovať aj s evolúciami. Takže hoďte tu like, odber a pošlite mi deck, ktorý hráte vy. A ako prvý deck máme tu Miner Poison deck. Máme tu Berserker, Wallbreakerov, Little Princa a evolúciu Tesla a Spirita. Dobre, takže tento deck je môj prvý deck v tomto videjku a môžeme ísť rovno do hry. Uvidíme, akého týpka chytíme proti sebe. Vždy tu takto začína. On hrá Mega Knighta, ok. Nech hrá. Hodím Poison. Dám mu Freeze. To čo dal za spam, chlapec? No. Toto prehráme asi s týmto deckom, no. Ešte Armu tam. Týpek hrá dobrý spam deck. Berserker. Ani táto nerozsekala. Toto je asi už pre nás koniec, ale stále sme sa nedostali k tomu, že... Ten týpek na mňa dobre puše. On to robí takzvané, že full push. Idem poslať, že Minera a Wallbreakery, že čo to dá. Mohlo by to dať nejaký damage. OK, fokuslo sa, dobre. OK, on tu jumpol už. Ja dám Teslu. A to som... Berserker. Keby ste nevedeli, aký deck hrám, že ten... Tak toto som oficiálne prehral, ale jak vidíte, nemám ani elixíry, nič. A toto už bude asi prehral, lebo budem musieť... Tak, toto je prehral. Tento deck by som veľmi nedoporučoval, je to dosť skill deck a nevyplatí sa vám moc hrať. Takže tento deck by som vám neodporúčal a môžeme sa rovno presunúť na ďalší deck. Na číslo 9 tu máme deck Executioner plus Graveyard Freeze. Tento deck by som tu mal mať nadstavený, áno, je tu. Dobre. A môžeme sa asi pustiť rovno do ďalšej hry. Tento deck dúfam, že s týmto deckom by som niečo aj mohol zahrať, lebo párkrát som testoval, on má iba 7 na taverke. Týpek asi free to play, no nič. Mighty Miner. Executioner. Dobre, to bol dobrý Executioner. Ten ich rozsaká, dobre. No on tam dal mini peku. Dám Barbarian Barrel. Executioner dal bomby. Ani si nehydnem. Dobre, krása. Mám aj tornádo potom, ale asi skôr si takto zozadu dám toho dragona, lebo mohla by to, nezaujíma ma, čo s tým on narobí. Ne, nebudeme poslať Grave, Bowleyho. Bowley by to mohol... Executioner to podľa mňa zničí. Dobre, vynikajúco, dobre. Ešte sme mu aj zničili taverku. Dobre, nevadí, že si dal do ňoho jeden hit.
Spamol, Barbarian, Barel. Dobre, tomu bola dosť na nič dať tam bičku. Ešte ju aj ten Mighty Miner rozsekal. Môžem tak poslať. Pošlem takto. Graveyard. No to je hitovať Mighty Minera. Teraz môžem ešte urobiť, že to fríznem. A toto je win. Tento deck by som vám doporučoval. Je to dobrý deck. A dobre sa s ním hraje, takže môžeme sa presunúť na 8. Na čísle 8 tu máme tento no skill deck. Tento myslím nikde nemám, takže nemôžem si pridať tento deck. A máme tu konkrétne, že evolúciu Wallbreakerov a evolúciu Skeleton Barrelu. Musím najprv nájsť ten Skeleton Barrel, neviem presne kde je. Niečo, rareka, epic, no. Neviem ho nájsť, no. Tu je Skeleton Barrel a Vines. Na Vines si musíme skúpiť tie wildcardy zo shopu. Je sú tu. Teraz si musíme kúpiť upgrade old card. Takže dal mi to. A mal by to teraz fungovať. Už by mal byť Vines na 15. A vyhľadáme si, že spely a Vines. OK, teraz idú Rescruitery. Tí sú čo? Si building. Tak. Trupy. Firecrackerku tu máme, ale nehrá sa v tomto deku evolúcia, čo je škoda. Rescruitery, neviem kde sú. Tu sú Rescruitery. Potom tam máme Guardianov, Goblin Gang a to by mal byť všetko ešte Mighty Miner. Ten je za 5 elixírov, myslím. Za 4 dokonca. Dobre. Tak. Takže na toto si urobíme evolúciu na Wallbreakerov. Bo tí majú celkom dobrú evolúciu. A mohli by sme ich tým pádom aj splitovať, takže by sme mali free damage na taverke. Čo by bolo super. Ešte 2 Sharpy. Potom si ich ešte aj pozlatíme. Evolúcia hotová. Pozlatíme ich. Raz. 2-krát. Ja som ich removal. Ja som Wallbreakery. A teraz ešte na Skeleton Barrel evolúciu. OK, dobre. Dáme ďalší Sharp. Už iba posledný Sharp a máme hotovú evolúciu. Ešte ho môžeme pozlatiť. Tak. Tak. Star level 3. Dobre.
Dobre. Hotový deck a teraz si s ním môžeme zahrať. S týmto deckom som pravdepodobne ešte nehral, takže zaujímavé, aký tento deck bude. Splitnem Wallbreakerov a hodím tak a tak Firecrackerku. Škoda, že si ani raz nehitli. Guardianov to môžem dať. Recruiterov asi odzadu, ne? Asi spredu, neviem. Zosad budem hrať Recruiterov. Splitnem Wallbreakerov a oni do obidva naisto. OK. Broma šípy. Aj Counter má. Čo úplne nevadí. A mu rozseka minionov. Si ani nehytnem. Zatiaľko na damage vyhrávame. Dobre, dal som ho. Nemá šípy, dám Wallbreakers Evo. No poď buchnite, áno. Dobrá damage. Skeleton Barrel, evolúcia. To vám nenarobiť dobre. Dobrá. Vyzerá, že tento deck je dobrý. Môžem tu hodiť takto odzadu Recruiterov. Neviem, či to týpek už vzdal, alebo split. To, čo dostal za spam, no to asi neobráni. Ešte to vajncnem, ďalších Wallbreakerov. Bum. Je to tam. Tento deck musím dať, že to bol síce no skill, ale bol to dobrý deck. Nová odmena, čestka. Staj nič nepadne, ani nemôže. A môžeme sa rovno presunúť na ďalší deck. Máme tu Lockbait deck. Len si troška prehodíme tie evolúcie a to bude inak všetko. Wallbreakerov tým pádom nebudeme hrať na evolúcii. Ani aj Barrel sa hrá v tomto deku, aj toto sa hrá v tomto deku. Aj Dart Goblin sa hrá v tomto deku. Aj Spiritar sa hrá v tomto deku. A ešte Goblin Gang. Goblin Gang, nevidím ho, tu je. A Valkyra. A ešte princeska mi chýba. Tak. A ja si tu teda urobím evolúciu na Barrel. Dobre, to vie každý. Toto rýchlo urobím a potrebujeme. Tak. Posledný Sharp a máme hotovú evolúciu. Pozlatíme si ho. Tak. Star level 3 má. Máme Star level 3. A vymeníme Wallbreakerov za Valkyr Evo. Tu si hneď
Posledný šarb na ňu dávam a máme hotovú evolúciu. Pozlatíme to. Tak a s týmto dekom to pôjdeme pušnúť. Dobre. Neviem, jak tento dek presne hrať, ale viem, že Valkyrku asi budem plánovať hrať odzadu. Tu rovno vyskúšame takýto pušík. Vines. To nebolo úplne príjemné. OK, to bola dobrá princeska. Goblin Gang stihol. Dobre stihol. Mal aj log, ale ja tu dám takto Valkyrku. Tak. Princeska. To som dobre udefendil. No nemáme elixíry. To mám asi po turete. Dobrý. To bol dobrý Vines. Princesku. Ako dobrú damage sme mu tam dali. Som zle použil Vines. To neurobia dragonovia. Mohli by zomrieť. Dva wallbreakery buchli síce. Ďalší Goblin Gang. Áno! On to stihol ešte zničiť Dart Goblin. Ja ťa milujem Dart Goblin, že to stihol zničiť. A ešte aj vyhrávam na damage. Áno, je to tam. Tento deck je tiež ako taký annoying, ale dá sa s ním hrať. Je to celkom v pohode deck. A dobre. A ešte raz môžeme vyskúšať tento deck, len vyskúšame tú Dart Goblin evolúciu hrať. Čo nebude za mňa až taký upgrade, ale bude to tiež dobré. Princesku. Tam. Neviem, jak budem defendiť práve ževičku. Táto hra sa moc nepodarila, no.
A my sa posunieme rovno na ďalší deck. A ako ďalší deck tu máme Royal Giant Cycle. To by bolo podľa mňa tiež dobrý deck. Tento deck. Dobre, a ja teraz tu musím tak Barbarian, Vines, Fishermana, Elektrospirita, Guardianov. To mám už iba do 5 elixírov idem. Wizard Evo mám. Monka potrebujem. 6 elixírového Royal Gianta. Toto, tak, Wizarda tam, tak, toto prehodíme a toto prehodíme. A ešte si na toho Royal Gianta urobíme evolúciu a môžeme ísť do hry s týmto deckom. Toto bude ako posledný deck v tomto videu. Dúfam, že si aj vy nájdete nejaký dobrý deck. Keď som vám pomohol týmto videjkom, tak hoďte tu like, odber so zvončekom na tomto kanáli. Nech máme čo najskôr 1000 odoberateľov. A evolúcia je hotová. Star level 2 mu dám. 3 nemá náhodou, nemá. A my ideme rovno už do hry. Týmto deckom a zaujíma ma, ako padne. Tento deck bol nazývaný ako Royal Giant Cycle. Neviem prečo, ale Wizardám. Ako by som vedel defendnúť, keď tak týmto. To som si zbytočne využíval. To, čo urobil. Elektrospirit. Dobre, dobrá defend. Royal Gianta budem hrať odzadu, alebo neviem. Vines. Budou hrať Elixir Collector deck. Pošlem Royal Gianta a on hrá Minion Horde deck. Práve to, čo ja moc nakantrovať týmito vecami v tomto decku, ako neviem. Keď tak tým spiritom by som to vedel vykantrovať. No ona mi hituje Wizard a ja som to chcela, aby mi hitovala ako taverku. Dám mu Vines. Nech aspoň on zomre. Ja mám vyzerať to tak, že po taverke. Fishermana, tohto dám Barbarian, toto.
Díky chlapci, že ste ma ne. To jak som dal Vines. Spirita tam dám. Čo mi dal za spam? No rýchlo Royal Giant. Cyclíme rýchlo, poď. Vyskúšame ešte jednu hru, ak s tým nevyhráme, tak tento deck fakt nedoporučujem. Viem, že ten Royal Giant je dobrý, ale v tomto decku ako neviem. Ono len tak zo začiatku. Spiritka. Toto. Zadal, nech máme... On mi to zničí celé tu. Ten si nemusí hitnúť, ani si nehitol. Ale fakt mega najpa. OK. Škoda, že taverku sme teda nezničili. Teraz nemám po ruke ani to. Ale mám 100 HP ako. To není ideálne. Dobrá. Dobre. To sme dobre udefendili. To chápem, že si na to míňal elixír. Nie, on mi skočil po tejto. Nie, on nehituje taverku. Nie, on si pritiahol jeho. Toto videjko je práve u konca, takže hoďte tu like, odober so zvončekom a dúfam, že si nájdete vhodný deck a dajte like, odber a čaute.